V urgentnej medicíne sú chvíle, kedy ide naozaj o všetko. Telo je zaplavené jedom a bojuje o prežitie. A práve v týchto momentoch musia lekári robiť rozhodnutia, kde každá sekunda zaváži. Dnes sa teda pozrieme na vedu, ktorá sa skrýva za jedným z najradikálnejších zákrokov, kedy je ten správny čas napojiť pacienta na prístroj a, doslova mu prečistiť krv. Takže poďme na to. Čo sa vlastne deje v tele? Predstavme si, že tie naše prírodzené filtre, pečeň, obličky sú úplne preťažené. Jednoducho nestíhajú, jed sa hromadí a jeden systém za druhým začína kolabovať. A presne vtedy vystáva tá kľúčová otázka. Kedy je čas povedať si dosť a siahnuť po naozaj radikálnom invazívnom riešení? Aby sme v tom mali jasno, prejdeme si to pekne po poriadku. Začneme krízou, pozrieme sa na prístroje, ktoré pomáhajú a potom sa vrhneme na to najdôležitejšie, ako sa vlastne rozhoduje, či áno alebo nie. Fajn, poďme na to. Prvá časť. Kríza pri otrave. Presúďme sa priamo do prvej línie na urgentný príjem. Ako to tam vyzerá, keď pacient boluje o život? Pri naozaj vážnej otrave, povedzme teofilínom, čo je liek na dýchacie cesty, telo stráca akúkoľvek kontrolu. Hovoríme tu o nezastaviteľných záchvatoch, o zástave srdca, o tom, že krvný tlak padá do kritických hodnôt a celý metabolizmus sa jednoducho rúca. Toto už nie je len nejaká choroba, je to totálny systémový kolaps a čas tu beží neuveriteľne rýchlo priamo proti pacientovi. No a práve v takýchto, povedzme si na rovinu, zdaňlivo beznádejných chvíľach vstupuje na scénu moderná medicínska technológia. A tá dokáže zvrátiť celý priebeh. Hovoríme o mimotelovej liečbe alebo skrátené ECTR. Viete, v podstate je to taká umelá oblička, ale na steroidoch. Myšlienka je geniálne jednoduchá. Keď telo samo nestícha ten jed odstrániť, tak mu pomôžeme. Zoberieme krv von z tela, preženieme ju cez špeciálny filter a vrátime ju naspäť už čistú. A presne takto to vyzerá v praxi. Toto je moderný CRRT prístroj. Je to naozaj sofistikovaná technológia, ktorá dokáže non-stop, hodinu po hodine filtrovať krv. Ale, a to je dôležité, je táto úžasná mašina naozaj všeliekom? Zabere na každý jeden jed? Pretože mať technológiu je jedna vec, no tá skutečná veda je vedieť, kedy presne ju použiť. A presne tu vstupujú do hry experti. Dovoľte, aby som predstavil pracovnú skupinu Extrip. Toto je medzinárodný tím špičkových odborníkov. Toxikológovia, nefrológovia, intenzívisti, jednoducho tí najlepší z najlepších. A ich jediná úloha? Vytvoriť úplne jasné, vedecky podložené pravidlá, kedy áno a kedy nie, pre čištenie krvi pri otravách. A aby bolo jasné, nehovoríme tu o nejakom malom lokálnom klube. Stačí sa pozrieť na zoznam organizácií, toto je len zlomok. Ich odporúčania sú výsledkom analýzy všetkých dostupných dát. Predstavujú globálny konsenzus tých najväčších kapacít v odbore. Takže, máme expertov, máme technológiu a teraz sa dostávame k absolútnemu jadru problému, k tomu, ako títo experti vedecky zistia, či sa daný jed vôbec dá z krvi odfiltrovať. Toto je tá otázka za milión, lebo viete, môžete mať ten najvýkonnejší filter na svete, ale ak sa jed skrýva niekde v tukových tkanivách alebo je pevne pricucnutý na bielkoviny v krvi, tak ho ten prístroj jednoducho nevidí. Je to ako snažiť sa vyloviť rybu, ktorá sa schovala pod kameň. Ako to teda zistiť? No, skupina Extrip na to vytvorila takúto elegantne jednoduchú stupnicu. Pozrime sa na to. Ak prístroj dokáže odstrániť viac ako 30% jedu a látka má zelenú, je dializovateľná. Ale ak je to menej ako 3%, tak je to jasná červená, stopka. Liečba by bola iba zbytočným rizikom a strátou drahocenného času. Odborne sa táto efektivita volá clearance. Predstavme si to ako rýchlosť, ako ten prístroj čistí krv. Nemeria sa, koľko jedu sa odstráni, ale koľko litrov krvi sa úplne vyčistí za minútu. A keď lekári porovnajú clearance prístroja s tým, ako rýchlo čistí krv samotné telo, tak presne vidia, aký obrovský rozdiel táto liečba prináša. Dobre, teóriu máme za sebou. Teraz sa poďme pozrieť, ako to vyzerá v praxi. Dáme si proti sebe dva jedy. Oba smrteľne nebezpečné, no verdikt expertov je úplne, ale úplne odlišný. Takže v jednom rohu máme teofilín, starší liek na astmu, v druhom rohu chlorochín, známe antimalarikum. Pri oboch platí, že predávkovanie je život ohrozujúce, ale pokiaľ ide o čistenie krvi, tam je ten prístup rozdielný ako deň a noc.
V prípade teofilínu je to odporúčanie úplne jasné a rázne. Extrib hovorí, áno, použite mimotelovú liečbu. Je to ten typický prípad, kde táto technológia môže znamenať záchranu života. Otázka znie, prečo? No odpoveď je v chémii. Teofilín je totiž dokonalý kandidát. Je to malá molekula, ktorá si len tak voľne pláva v krvi, na nič sa neviaže. Pre ten filter je to ako chytiť loptu na otvorenom priestranstve, ľahký cieľ. A výsledok? ECTR dokáže jeho odstraňovanie zrýchliť až o neuveriteľných 400%. A to je presne ten rozdiel medzi životom a smrťou. A teraz otočme list. Chlorochín. Tu je to odporúčanie rovnako rázne, ale presne opačné. Nepoužívať emetrovet. Napriek tomu, že ide o rovnako vážnu otravu, čistenie krvi sa neodporúča. Prečo taký dramatický obrad? No a toto je presne ten problém. Chlorochuín je ako zlý sen pre každý filter. Má totiž obrovský distribučný objem, čo v preklade znamená, že sa schováva všade, v tkanivách, v orgánoch, ďaleko od krvi, kde by ho filter mohol zachytiť. A aby toho nebolo málo, silno sa viaže na bielkoviny. Výsledok je prakticky nedializovateľný. Aj keď ho na chvíľu z krvi ostránite, hneď sa tam vráti z tkanív. Je to naozaj ako snažiť sa vyčerpať oceán čajovou lyžičkou. Zbytočná práca. A presne tento obrovský rozdiel medzi teofilínom a chlorochínom nás privádza k tomu najdôležitejšiemu, že si z tohto celého treba odniesť. V medicíne je to vždy o vážení prínosov a rizík. Pri chlorochíne je prínos čistenia krvi prakticky nulový, ale rizika, tie sú veľmi reálne. Zavedenie veľkého katétra, riziko infekcie, krvácenie. Keď si to dáme na misky váh, ako ukazuje tento graf, je úplne jasné, že riziká ďaleko prevyšujú akýkoľvek minimálny, ak vôbec nejaký benefit. A v tom je to celé. Mať k dispozícii silnú modernú technológiu jednoducho nestačí. Skutočná múdrosť medicíny nespočíva v tom, že ju použijeme vždy, keď môžeme, ale v tom, že vieme presne, kedy je to naozaj užitočné. Veda nám musí dať odpoveď nielen na otázku ako, ale hlavne na otázku, či vôbec. A to nás zanecháva s jednou naozaj hlbokou otázkou na zamyslenie. V prostredí, kde je obrovský tlak niečo robiť, je niekedy to najodvážnejšie a najmúdrejšie rozhodnutie práve nekonať. Vedieť, kedy treba nechať veci tak. A presne toto je tá najvyššia forma medicíny založenej na dôkazoch.